C'est exact taché. Jaj. S dobrou ruštinou. Kto si objavil? Väčšina zaviezla. Ale... Opičky s kravatou? No. Urobíme detail. Ja som zistil. Logické zahrady. V stredu môj bratranie, že to mali meeting. Tak to sú nejakí... Pani? Ktorí sú seriózne vyoblekaní. Ďalšia opička. Som ich nazval opičkami, tak... Opička s tým... Počuli? Tak vás kvázem. Veš, ako posiel tým opičky. Nejaké randomné. Si myslíš, že myslíš toho pána tam, či pofajčieva? No, ten sa má dobré, asi oddychuje v náročnej sezóne. No, odprezentuj svoj rajd. Aha, na to budeš telke? No. Oho.